Petržalke parkovalo donedávna viac ako 160 vrakov, ktoré bránili parkovaniu pojazdných vozidiel. Vďaka iniciatíve vedenia mestskej časti Bratislava Petržalka ich teraz parkuje o 40 menej. Na umiestnenie vrakov má slúžiť parkovisko na Macharovej ulici, ktoré je v nočných hodinách najmenej využívaným parkoviskom v Petržalke. Toto parkovisko sme si nevytipovali náhodne, ale na základe viacnásobného sčítania vozidiel sme zistili, že v nočných hodinách je toto parkovisko najmenej využívané a že vlastne celkovo v tejto oblasti Volkrova, Macharova, Piflova ulica parkuje pravidelne najmenej aut v rámci mestskej časti. Je to len dočasné riešenie, samozrejme keď vyzbierame všetky plánované vraky, tak toto parkovisko sprístupníme a vrátime ho do normálneho režimu. Doposiaľ sa nám podarilo zhromaždiť na tomto parkovisku takmer 40 vrakov. Ich odstraňovanie budeme samozrejme pokračovať aj v najbližších dňoch. Cieľom tejto iniciatívy je najmä odstrániť tieto dlhodobo nepojazdné vozidlá v čo najkračom čase pracovníkmi z oddelenia životného prostredia. Okrem toho, že vlastne uvoľňujeme parkovacie miesta pre pojazdné vozidlá, tak zároveň aj chránime životné prostredie, pretože napríklad oleje, autobatérie, kvapaliny predstavujú pre prírodu ekologickú záťaž. A týmto by sme veľmi radi poprosili obyvateľov o súčinnosť a budeme radi, keď nám budú nahlasovať dlhodobo nepojazdné vozidlá, najmä tie bez evidenčného čísla, na mailovú adresu vraky@petrzalka.sk. Chceme ešte upozorniť, že do budúcna plánuje mestská časť odstraňovať okrem vrakov aj vozidlá, ktoré parkujú v nesúlade s parkovacím poriadkom, to znamená vozidlá blokujúce chodníky, kontajnerové stoiská alebo výjazdy na parkoviská. Pre televíziu Bratislava Dominika Macková.